Výrazný rozvojový zlom a nový ekonomický stimul pre celú oblasť predstavuje masívna investícia štátu do vybudovania strategického územia Valaliky. Ide o viac ako 730 miliónov eur a investícia automobilky Volvo. Projekt transformuje širšie zázemie regiónu na centrum elektromobility, vygeneruje tisíce pracovných miest a zásadne zvýši atraktivitu územia. Produkčná kapacita sa ráta 250 000 vyrobených elektrických vozidiel ročne s možnosťou navýšenia až na 500 000. Súčasťou verejnej podpory tejto významnej investície je zároveň aj cieľ stimulovať celkový ekonomický rozvoj regiónu východného Slovenska. Rovnako patrí uznanie vedeniu Ministerstva financií za konštruktívny prístup pri zabezpečení dodatočného financovania, ktoré si vyžiadal najmä nesprávny pôvodný odhad nákladov na výstavbu v zložitých hydrologických podmienkach. My sme tam bol tam problém s vodou, riešili sme to, takže dúfam, že to najhoršie máme v tejto oblasti za sebou. Pokiaľ ide o samotný závod, realizovala sa ako vysoko lokalizovaná operácia, pri ktorej 89% subdodávateľov, 217 firiem pochádzalo zo Slovenska, pod vedením prevažne slovenského projektového tímu. To je veľmi dobrý údaj.